Rýchlostné skúšky sú veľmi pekné, sú veľmi rýchle a uskakané, čo čakám, že budeme skakať. No uvidíme, či sa aj podarí. No my chceme, takže dúfam, že dobre bude. Z môjho pohľadu to bolo vynikajúce, aj keď to bolo celkom ťažké, lebo nie sme zvyknutí na takéto rýchlostné skúšky takého charakteru, že aj skáčeme, ale sme si zaskakali, bolo to výborne. No sme radi, že sme vyhrali, autíčko trošku potrapené, keďže sme ešte preščerom, v noci sme ešte motor menili, lebo tamto nevyšiel, čo sme mali tesne pod hlavou podfúknuté. No tento raz sa to podarilo druhé vymeniť a je to o dosť slabšie, ale dalo sa to zvládnuť. Takže sme radi za víťaz. Run, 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 run.